Volám sa Ondrej Vrčo, som architekt v jednom prírodovskom ateliéri 00. Som zároveň aj študentom na fakulte umení a som organizátor jedného multižanrového festivalu v Prešove. Je to projekt Noci kostolov. Je to asi známy projekt, asi máte to aj v Bardejove. Je to vlastne projekt, kde sa na jednu noc otvoria kostoly a ktokoľvek môže prísť. A my sme si to vlastne v Prešove, v cirkvi bratskej v Prešove predefinovali na taký multižanrový festival a pre nejaké vlastné potreby. A je to festival, my to tak voláme, že je to festival živého dialogu, kde sa snažíme spochybňovať také nejaké tradičné formy, tradične kresťanské formy, aby sme prenikli do takého jadra obsahu. A veríme tomu, že to môže byť taký otvorený priestor pre kohokoľvek, kto chce prísť a tak v poctivosti hľadať. No a vlastne, že je to festival takých troch častí. Jedna časť je program a druhá časť je taká neformálne rozhovory pri káve. No a v podstate tretia časť sú také umelecké inštalácie v priestore, kde či už ide o projekciu, alebo či už pôjde o sochy, alebo nejaké obrazy. Stále sa snažíme, aby to malo nejakú jednu tému. Každý má teda nejaký svoj koncept. A tak teda vlastne na 3 dní sa z našeho kostela stane akási galéria konceptuálne umenia. A teraz sa pozeráte na jednu z inštalácií, čo sme vlastne na strop kostola mali sme takú projekciu vlastne v nočnej oblohy a do toho išla kapela Untitled Seas z Bratislavy, to je taká ambientná hudba. No a my máme radi konceptuálne umenie, máme radi, keď je umenie vyrušujúce v niečom, máme radi, keď je to umenie tematické a zároveň tá téma je v niečom provokatívna. Téma posledného ročníka neznie až tak provokatívne, ale bola bezbariérová cirkev a my sme tam pojednávali o rôznych bariérach, ktoré majú ľudia buď v cirkvi, alebo voči cirkvi. Prostredníctvom tejto témy sme chceli nahliadnúť do tých príčin a podôb týchto bariér. Poviem vám asi viacej o jednej inštalácii, ktorú o chvíľku vidíte. Je to inštalácia z posledného ročníka. Na vrch kostola sme umiestnili takú trojmetrovú kocku. A v podstate išlo o to, že v tom racionálnom tvare kocky boli tie pixele, ktoré tam vidíte, tak chaoticky rozhodené a tie svietili do mesta. Je to na Slovenskej ulici, ktorý poznáte Prešov. No a teda, keď si pozriete tú kocku v istom uhle, tak uvidíte, že sa z tých pixlov sa vám zrazu stane kríž. A tú fotku si nechám až na koniec, aby ste to videli. Konštrukcia je z drevených hranolov a v podstate aj to, čo vidíte, tá výplň, tak to je len klasická sito na uhorky a tie pixle sú spravené zo sieťky na časová pod omietku. Čiže je to vlastne veľmi vlacná inštalácia, nie je to nič také náročné. No a teda hore na kostole sme vytvorili takú spevnenú plochu, spojitú plochu z paliet a to poslúžilo ako základ. A tam dole v tom atriu sme ju aj vyrábali niekoľko dní a potom sme ju to umiestnili. A odtiaľ je pekný výhľad na Prešov a vlastne to svietilo do celého Prešova. Ktoré sme ju dávali hore, tak to znie celkom jednoducho, ale bolo to celkom náročné. Takú trojmetrovú kocku, ako nebola ťažká teda, ale bolo náročná v tom, že sme sa báli, aby sa tá konštrukcia nejako nezničila. A celkom nám teda pomohlo asi zo pár dobrovoľníkov, bolo nás tam nakoniec asi 9. A ľudia na ulici nás fotografovali, toto je zrovna od človeka, ktorého vôbec nepoznám. Táto inštalácia má veľa kontextov. Jeden z nich je ten, že vlastne ešte počas komunizmu sme mali kostol inde. Ešte raz, kto pozná Prešov, tak je to pod starým Teskom. No a teda ten kostol komunisti zbúrali a dovolili nám postaviť si kostol niekde inde s veľmi takými prísnymi podmienkami, že nemôže vlastne vyzerať ako kostol. Nemohol mať vežu, nemohol mať zvonicu, nemohol mať kríž. No a vlastne táto kocka je akousi pripomienkou tomu.
A chceli sme vlastne ten kríž tam nejako priniesť, ale nie v zmysle takom tom triumfálnom, že si tu akože označíme, že toto je to naše miesto, ale skôr v zmysle takého nejakého pozvania ďalej. Druhý kontext, ktorý táto inštalácia má, teda už ako som spomínal, všetky tieto inštalácie sú tematické a každá symbolizuje nejakú bariéru v cirkvi alebo ľudí, ktorí majú akože v hľadaní Boha. A v podstate názor tejto inštalácie teda spočíval v tom, že symbolizovala ľudské utrpenie a v tom, že toto je častokrát tá bariéra, ktorú majú ľudia, aby skúmali, nejako, išli ďalej nejako a svietila teda, ako vidíte, do okolia. A symbolika vlastne tej racionálnej, racionálneho tvaru kocky, ako snaha nejako racionálne uchopiť svoj život a v tom sa dejú častokrát také chaotické udalosti a v podstate, ktoré vôbec nie sú usporiadané, ale je to chaos, ktorý je častokrát bariérou v nejakých úvahách o hľadaní Boha. No ale teda, keď sa na to pozriete v správnej perspektíve, tak vám to dá zmysel v takom tom, poviem to tak pokresťansky, v takom tom ultimátnom ľudskom utrpení, ktoré je kríž. A v podstate o tom hovorí vlastne táto inštalácia a toto je presne pohľad, ktorý vidíte pri vstupe do kostola. A tak teda kríž akože neslúži na teda nejaké označkovanie si územia, ale slúži na pozvanie a je to v podstate pozvanie pre hľadanie zmyslu. Toto je fotenie z Kalvárie, vidno tam pekne aj kostol, ktorý je katolický a toto je náš. Ďakujem.